Tento diel sa volá Take a Look. Poďme sa báť. Že som hore na povale a chcem sa pozrieť, že čo je v tej krabici, tak by som sa pozrel na povale, ale nebral by som si ju dolu. Čo bolo? Pochopil som to správne. Ona sa teleportla von z domu, keď pozerala na tú fotku. V predchádzajúcich epizódach už sa nám stalo, že sme v tých jednotlivých filmoch našli nejaké podobizne s inými filmami. Toto konkrétne, čo čumí z nejaké niečo a vidí ten svet, ale trošku inak, sme videli vo filme Ouija, Ouija Board, neviem, ako sa to vyslovuje, kde je rovnako cez to sklo vlastne v Ouija Boarde sa dívali a videli vlastne taký ten druhý svet. Škoda, že je trošku vidieť, že tie červy sú tam dorobené. Ak to správne chápem, tak skrz to sklo vidíme budúcnosť. Prečo tá lopta mala asi tak 2 FPS? No way.
Hello? Páne na nebi. Trpím. Poďme sa to rozobrať. Prvá vec. Prečo tieto nohy sú chlapské? Nevravte mi, že toto sú ženské nohy. Ženy, ja viem, že keď je zima, sa neoplatí holiť. Viem, že to je amatérsky horor. To znamená, že nemôžeme o to veľa čakať. Ale prečo to je úplný odpad? Dívaj sa. Je na špagáte, ty kokos. Tak jasné, že u niečo potiahne. Na keru mater by na tom špagáte bola. Tak asi ťa neprekvapí, že u niekto potiahne. Napríklad boli pootvorené dvere, tak ja som dal celú dušu za to, že 100% do tých dverí niekoho dajú. Prečo? Lebo to je jediná vec, čo sa môžu chytiť. A naozaj do tých dverí niekoho dali. Samozrejme, tu je jumpscare. Som sa nestihol ani zľaknúť, lebo ani nevidím, čo tam deje. Padne dolu, ten duch čaká, kým sa preberie, aby ju z***l. To nedáva zmysel! Celý čas tam stojí a sa preber. Prosím, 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 už sa preber, už ťa chcem z***liť, ale nemôžem ťa zjesť, keď spíš! Z nejakého dôvodu jej okuliare sú tým predelom medzi realitou a nerealitou. Doteraz to bol špeciálny amulet, teraz sú to už typické dioptrické okuliare, čiže ja teraz vidím abstrálny svet a teraz nevidím, takže neviem. Vidíte, že to je rozmazané. Vidíš, že to je asi hlava, vlasy, ruka, ruka. Ja nepotrebujem mať okuliare na to, aby som videl, že to je príšera. Ona namiesto toho, aby utekala, si dá okuliare. Toto je 100% chlap, pozrite sa na tie chlpaté ruky. Ale prečo to natáčali za krásneho denného svetla, keď na to najdesivejšie miesto svieti slnko? Toto je pekne spravené, to nevravím, že nie. Pokračujte. Ale je to bieda, no. Neviem, dal by som tomu tak 3 z 10. Moc sa nesnažili.